Takže čakal na semifinálový zápas s Dresdenom Titans z Nemecka. Poznáme tohto supera, už sme s nimi hrali dva zápasy. Jeden sme vyhrali, jeden sme prehrali. Vieme, že sú veľmi individuálne zruční, šikovní, proste hrajú jedna na jedna po celom ihrisku. Rozhadzujú si loptu hocikedy a proste úplne nás prebiali v obrane. No našťastie v druhom polčase sme začali lepšie brániť, začali sme lepšie rotovať a myslím si, že aj v útoku sme si lepšie posúvali loptu. A keď nás začali zdvojovať, tak sme zachovali chladnú hlavu. Až na pár strát sme to si myslím dobre zvládli. Na mňa chcem poďakovať súperovi za kvalitný výkon. Naozaj očakávali sme tvrdý boj o každú loptu. Vedeli sme, že individuálne sú mierne na tom lepšie. Hráči z Nemecka, takže veľká gratulácia k ich výkonu. Bol to dramatický súboj do posledných sekúnd. Myslím, že to semifinále splnilo očakávania. Bolo cítiť, že už tí hráči majú v nohách dva zápasy, že je to tretí zápas. Napriek tomu dali do toho srdce. A to je jedno, či to bol hráč, ktorý prišiel z lavičky, alebo hráč, ktorý tam hral 30 minút. Každý jeden, či na našej strane, či na strane supera, dali do hry srdce a zvíťazil tentokrát šťastnejší a možno od maličko, od tých pár bodíkov aj lepší tým. Takže ďakujem všetkým za zápas a tešíme sa na finále. Es ist auf jeden Fall sehr schade, dass wir das Game jetzt verloren haben. Also wir haben bis zum Ende gekämpft, aber es hat einfach nicht gereicht. Da waren fehlende Rebounds und Würfe sind nicht reingegangen, aber ja, bis zum Ende gekämpft und dran geblieben. Ist halt schade. Naja, holen wir uns morgen Platz 3 hoffentlich. Also, wie Finn schon sagt, ich denke, wir haben das Spiel auch in der Verteidigung verloren. Transition Defense, wir hatten einfache Grobleger und gerade beim Boxout Rebound, ja, ist schade, aber kein Vorwurf an Jungs, die haben bis zum Ende durchgekämpft. So ein Halbfinale kann man mal verlieren. Wichtig ist, dass die Mannschaft positiv bleibt und dann morgen Platz 3 holt.